Stav ropnej núdze na Slovensku. Štát otvára strategické rezervy, aby zachránil trh. Dobrý deň. Slovensko sa od štvrtka oficiálne nachádza v režime, ktorý sme nezažili desiatky rokov. Vláda Roberta Fica na svojom stredajšom rokovaní urobila zásadné rozhodnutie. Vyhlásila stav ropnej núdze. Dôvod je prostý a mrazivý zároveň. Južná vetva ropovodu Družba, ktorá je pre našu ekonomiku kľúčovou tepnou, zostáva po januárových útokoch na ukrajinskú infraštruktúru paralizovaná. Nejde o žiadne cvičenie. Štát siaha na svoje rodinné striebro, núdzové zásoby, ktoré majú slúžiť pre prípady najvyššieho ohrozenia štátu. Poďme si rozobrať 4 kľúčové body tejto krízovej situácie, ktorá v roku 2026 prepisuje pravidlá našej energetickej bezpečnosti. 250 000 tón ropy pre Slovnaft. Pôžička na prežitie. Vláda súhlasila s bezprecedentným krokom. Štát zapožičia bratislavskej rafinérii Slovnaft až 250 000 tón ropy zo svojich strategických zásob. Prečo je to dôležité? Slovnaft nie je len súkromná firma, je to strategický podnik, od ktorého závisí dodávka pohonných hmôt nielen pre bežných motoristov, ale aj pre záchranné zložky, armádu a logistiku v celom regióne. Táto pôžička má zabezpečiť, aby výroba v Bratislave neustala a aby sme na čerpacích staniciach nepocítili nedostatok benzínu a nafty. Je to však riešenie dočasné. Štátne zásoby nie sú nekonečné a ich čerpanie je jasným signálom, že situácia s dodávkami cez Ukrajinu je kritickejšia, než sa pôvodne priznalo. Januárový kolaps Družby, energetická vojna v praxi. Príčinou tohto stavu sú masívne útoky na ukrajinskú energetickú infraštruktúru, ku ktorým došlo v januári 2026. Rusko a Ukrajina sa navzájom obviňujú z poškodenia čerpacích staníc a elektrických rozvodov, ktoré poháňajú ropovod Družba. Výsledok je však pre Slovensko rovnaký. Ropa neprúdi. Tento incident ukazuje, aká zraniteľná je naša závislosť od tranzitných trás cez vojnovú zónu. Kým v minulosti boli výpadky krátkodobé a technického charakteru, súčasné prerušenie trvá príliš dlho na to, aby ho rafinéria zvládla z vlastných komerčných zásob. Sme svedkami toho, ako sa energetika stala definitívne frontovou líniou. Logistická výzva. Alternatívy sú drahé a pomalé. Otázka, ktorú si dnes kladie každý ekonóm, znie, čo ak Družba nezačne fungovať ani o mesiac? Slovensko má síce prístup k ropovodu Adria z Chorvátska, ale ten má svoje limity, technické aj finančné. Preprava ropy z mora je násobne drahšia a kapacity sú obmedzené nárokmi Maďarska a Česka. Vyhlásenie ropnej núdze umožňuje štátu operatívnejšie riadiť trh a v prípade potreby zaviesť regulačné opatrenia. Vláda sa snaží upokojiť verejnosť, že zásobovanie je na teraz plynulé, no fakt, že opatrenia vstupujú do platnosti hneď vo štvrtok, svedčí o tom, že štát pripravuje krízové scenáre pre distribúciu palív. Politické dôsledky. Fico versus Brusel a Kyjev. Rozhodnutie kabinetu Roberta Fica má aj silný politický náboj. Vláda opakovane kritizuje sankcie a vojenské riešenie konfliktu s argumentom, že najviac na to doplácajú krajiny ako Slovensko. Vyhlásenie stavu núdze bude nepochybne použité ako argument v Bruseli na získanie ďalších výnimiek alebo finančných kompenzácií. Zároveň to zvyšuje tlak na Ukrajinu, aby zabezpečila bezpečnosť tranzitu, čo je v čase prebiehajúcich bojov takmer nemožné. Rok 2026 nás tak stavia pred tvrdú realitu. Energetická suverenita Slovenska je v tejto chvíli priamo závislá od stability ropovodu, ktorý vedie cez územie pod neustálou palbou. Výzva k diskusii. Čo si o tom myslíte? Stav ropnej núdze je vážny signál. Rád by som poznal váš názor na toto riešenie. Považujete rozhodnutie vlády zapožičať štátnu ropu Slovnaftu za správne, alebo by si mal strategický podnik poradiť sám? Napíšte mi svoje názory dolu do komentárov. Čítam si každú vašu reakciu. Je toto len dočasná technická prestávka alebo začiatok konca lacných pohonných hmôt na Slovensku? Ďakujem za pozornosť a teším sa na vašu diskusiu pod videom.